Vybrali si chytľavý song od Bruna Marsa, zobrali skvelých tanečníkov z The Pastels a nový zábavný videoklip z dielne kapely Fragile je na svete. Veselšie bez rúšok už aj v teréne. A najmä skvelý song Bruna Marsa. Fragile opäť pripravili exkluzívne pre televíziu Joj nové video. To chcelo také niečo viac tanečné, také energickejšie, ako by sa tak podporila aj tá už to lepšie obdobie, ktoré snáď už teda prichádza. Opäť raz si zavolali aj skvelých hostí. Jedným z nich je Oskar Róža. A ponuku neodmietli ani tanečníci The Pastels. No ľúbime to, on má brutálnu hudbu a Fragile to akože veľmi, veľmi super to zakapelovali a nám sa to veľmi páčilo a my sme neváhali a hneď sme to rozšupli s nimi. A navyše Pastelky sa potešili aj faktu, že si konečne po dlhej dobe mohli opäť zatancovať. Po dvoch mesiacoch, lebo tak tá naša vrstva tanečná mala vlastne 2,5 mesiaca. Vlastne nov robota, žiadna robota, takže pre nás to bolo akože veľmi pozitívny zrazu impuls. A keďže klip už nenakrúcali členovia Fragile iba doma, v tomto prípade si museli pri nakrúcaní švihnúť. Pretože sme si vybrali západ slnka a ten západ slnka je veľmi rýchly, aby sme mali pekné svetlo. Ja dúfam, že to diváci ocení. Erika Barkolová to